Používanie Phytosalius persimilis pre tzv. Two-spotted spider mite. Tzv. Two-spotted spider mite je malý pavúk, ktorý môže tvoriť veľkú kolónu v rastlinnom vrchnáku. To vyseje miazgu pred z rastlinných buniek a zabije ich. Veľké kolónie zabijú listy a dostanú sa na ovocie, niekedy vytvárajú lokality. Predovšetkým to negatívne pôsobí na vnútorné rastliny. Dravec Phytosalius persimilis pôvodne pochádza z Južnej Ameriky. Momentálne je hlavnou biokontrolou baktériou pre mnohé rastliny. Phytosalius je silný nakladač a pojedač vajec a všetkých rastových fáz roztoča. Sú vychovávané v skleníkoch a krmia sa živými roztočmi. Tie sú od seba oddelené a dodávané v tube ako voľné formulácie dospelých, vajíčok a nosičov. Phytosalius sa živia roztočmi alebo inými Phytosalius, pokiaľ nie sú roztoče navôkol. Najlepšie je ich mať na rastlinách, ako náhle je to možné. Phytosalius persimilis prichádza už ako hladný po dlhej ceste. Dôkladná rýchla aplikácia a dobré umiestnenie v rastline je zásadné. Organizmy majú tendenciu stúpať nahor. To má vplyv na ich distribúciu v kontajneroch. Udržujte kontajner vo vodorovnej polohe. Keď sú doručené, umiestnite kontajner mimo dosahu priameho slnečného žiarenia. Prednostne udržujte v tme pri teplote od 8 do 10 stupňov Celzia, nikdy nie v chladiarenskom sklade. Použite v priebehu jedného dňa na najvýš 2. Vypočítajte si, ako dlho by malo vystačiť štvrť fľaše s vami zvolenou aplikačnou rýchlosťou. To vám dáva približnú kontrolu na váš vývoj, ako aj pohyb cez rastliny a prispieva k vyváženejšej aplikácii. Je potrebné jemné rozkotúľanie roztočov v nádobe pred použitím na rastlinu. Mnoho roztočov bude na hornej hrane vnútornej časti fľaše. Pred otvorením je treba ich zraziť dole a to ľahkým buchnutím. Pomalé otáčanie fľaše. Netreba byť drsný. Nikdy nepretrepávajte fľaše, pretože roztoče budú fyzicky poškodené a nebudú schopné chodiť. Otvorte balenie a jemne rozsýpajte produkt na rastlinné listy. Udržiavajte jemné otáčanie pre rovnomerné rozdelenie. Hrubé alebo drsné trepanie môže poškodiť alebo dokonca zabiť roztoče. V malinách sa ľahko stane, že granule prepadnú cez listy maliny na zem. Urobte pre nich pristávaciu plochu z obráteného listu. Výsledky pre biokontrolu budú určitú dobu trvať, keďže je potrebné, aby sa dravci rozmnožili a tak prekonali škodcu. Výber správnej aplikačnej dávky na prvý raz sa stáva len zriedka. Ďalšie nižšie aplikačné dávky prekonajú mierne nerovnosti aplikátora fliaš a vyrovnáva sa distribúcia baktérií. Je potrebné dávať pozor na pravidelné kontroly procesu a zdôrazniť korekcie. Škodca nazývaný spider mite sa môže nachádzať v úrode nerovnomerne. Extrémne veľké kolónie sa môžu prejaviť škvrnitými listami a je im treba dať vyššiu aplikačnú dávku v porovnaní s inými miestami. Vždy obkoleste také miesto s aplikáciou baktérií. To ochráni, aby sa toto miesto rozširovalo. Aplikujte dávku do centra, odkiaľ sa kolónia rozšíri.